V záverečnom 22. kole základnej časti Fortuna ligy privítame na štadióne na Sihoti aktuálne tretí tým tabuľky Trnavský Spartak. Úvodný hvist stretnutia zaznie z píšťalky hlavného rozhodcu Ladislava Prešinského v sobotu o 14:30. Zodpovedne na 100% chceme vyhrať ten zápas, získať 3 body a upevniť tú pozíciu v hornej šeske a potrebujeme tie body, aby sme ešte aj, keď budeme v tej hornej šeske, aby sme aj tam ešte miešali vodu. Bílí Andeli zažívajú priam impozantnú jar. Mužstvo pod vedením nového trénera Gašparíka zatiaľ zvíťazilo vo všetkých troch jarných kolách a zároveň zvládlo aj dohrávku jesenného zápasu proti Zlatým Moravciam. V poslednom vystúpení si Trnavčania poradili v priamom súboji o tretie miesto doma so Žilinou napriek tomu, že od 58. minúty hrali bez vylúčeného koštrnu. Tak keď som pozeral zápas so Žilinou, vyzerali veľmi dobre, ale nemôžeme sa pozerať na Trnavu, musíme sa pozerať na nás. Takisto máme aj my formu teraz na jar, takže dúfam, že to potvrdíme a vyhráme ďalší zápas. Naše mužstvo sa po vydretom víťazstve proti Pohroniu dostalo na 6. priečku zaručujúcu účasť v skupine o titul. Zverenci belgického kormidelníka Frévena majú pred sobotňajším stretnutím všetko vo svojich rukách. Matematika je v tomto prípade jednoduchá. Pokiaľ budeme bodovať, nadstavba v hornej šestke nám neunikne. Tie zápasy nás posilnili aj po psychickej stránke. V kabine je dobrá nálada, takže všetci sa na zápas tešia. Takže myslím si, že môžeme čakať dobrý zápas. Tak musíme mať v prvom rade ochotu chcieť zvíťaziť, ísť do poslednej minúty za našim cieľom a myslím si, že potom to pôjde, lebo kvalita v tomto mužstve je.